mám takých svojich, by som povedal, že 4 taterov, ktorí sa podpísali na to, že... A tvár? Aj tvár, áno. Ale... A doslova ja som bol pre nich, pre tých taterov, prvý človek, ktorom robili tetovanie na tvár. Že hlavu pod vlasmi. Ja som vlastne odpanil viac taterov. Čo sa týka face tattoos. A máš aj úplne hore pod vlasmi? Hej, že celú hlavu máš? Som videl, mal si aj holú hlavu chvíľu, ne? Tak asi kvôli tomu, vieš? Hej, dáva to zmysel. Ale zase toto je pre mňa fakt, že dobrá vec do budúcna aj bola, že ja som narazil na kvalitných taterov. Lebo môže sa ti stať, že myslíš si, že je to fajn vtedy a nemusí to tak vyzerať potom. To je pravda, áno. Že aj to je to človeka potom zdobí, že má kvalitnú prácu. Že má na sebe dobre odvedenú prácu a hlavne pre mňa podstatná vec je, aby som si s tým taterom sadol ako človek. Určite. Lebo s ním stráviš veľa času a aj tá spolupráca musí fungovať, že ty mu povieš, čo chceš vytetovať. A u mňa to už fungovalo tak, že ja som iba povedal, aký chcem motív a ja som prišiel priamo na sedenie a ja som vôbec nevedel, čo sa ide tetovať, len ja som proste tak dôverujem tým ľuďom, že... Ty si ja nevedel, čo budeš mať na tvári, keď si tam išiel. Nie, myslím. Ako on vravel formu. Že nechcem Obsah povedal, ale tú formu konkrétnu... Nepotreboval som vedieť dopredu, že ako vyzerá ten motív, vieš, ako niekto, že chce vidieť ten návrh predtým, ako si ho ide dať vytlačiť, že ja som toho videl až priamo tam v štúdiu. Tomáš Fogo z Popradu. Tomáš alias Fogo. A Tomáš alias Fogo. Ďakujem za pozvanie. Si z Popradu, hej? Áno. Dobre. No to by som dobre pojebal hneď na začiatku, keď si nebol z Popradu. Ale tak Poprad je... Keby som zabudol, tak tu mám hneď vytetovaný erb na ruke popradsky. Čiže... Aha, okej. Jaro, hádaj, čo je na erbe popradskom. Podľa mňa Kamzik. Si pozeral na ruku? Nie. Nevieš? Nie. Tatry, ne? Či nie? Tatry? Nie, dva šípy prekryžené. Vážne? Ale kokot, to máte také pekné. Škoda. Neviem, ako to vzniklo, ale... Ale Fogo vzniklo vlastne s tým, že keď si začal robiť barbera, asi si chcel vytvoriť pseudonym, alebo to máš od detstva? Fogo je taká generačná prezývka, by som povedal. Aha, okej. Že ja keď som vymýšľal názov na barbershop, tak ja som si dal také nejaké body, ktoré by som chcel dodržať, čo sa týka vizuálu, aby som nemal nejaké príliš dlhé názvy, vieš. Okay. A potom som si vlastne spomenul na to, ako môj krstný kvázi prezýval svojho otca, čiže môjho deda. A to je vlastne jeho prezývka. On je prvý Fogo senior. Ale prd. Prečo? Také hlboké? A ja keď som sa narodil, tak tým, že som sa podobal na deda, tak každý ma volal z rodiny, že mi hovorili, že malý Fogo. Čo si, to je super. Čiže, a vlastne my sme všetci traja Tomášovia, čiže aj v tomto má spojitosť. Super. Takže vlastne Tomáš dal prezývku Tomášovi. Áno. A potom získali vlastne najmladší Tomáš z rodiny. A to som ja. Ale to nie je priezviskové, že nie si nejaký fogočík. Nie, to je proste taká nejaká slovná hračka. Nejaké slang, možno aj zo starších čias. Môže to byť aj niečo regionálne. Môže, hej. Jak u nás Džumigar. Džumigara máte? Myslím si, že je to oveľa hodnotnejšie, keď ten názov barbershopu vystihuje kvázi aj toho človeka, ktorý to založil, že nedáš tomu len taký názov, že Razor. Alebo nejaký Gold Barbershop, vieš. Že máš také osobnosti. Tým nechcem samozrejme tieto menej kreatívne názvy, ale ja mám rád veci, keď majú nejaký súvis, nejakú hĺbku. Aha, to je pravda, to je určite krajšie. Ale aj tvoj otec alebo dedo tiež robili nejaké remeslo? Že, ako nehovorím, že barberstvo, ale nejaké iné, že tiež mali radi robiť rukami? Máš to aj toto si nejak podedil? Tak bola doba, kedy sa ľudia, myslím si, že vtedy strihali doma. Takže niekto to pochytil viac, niekto to pochytil menej a môj dedo bol z tých, ktorý sa toho chytil viac, ale nie v tej profesionálnej úrovni, čiže on strihával, ale iba rekreačne. Jasné, že on bol ten sused, že za ním sa chodili strihať. Chytil všetkých, čo sa dali ostrihať a ostrihali ich a už takto proste. Aha, super. Že je to proste taký nebarber. Aha, domáci nebarber. Jasné. A tak tedy to je ešte... Ale tá kultúra to bola taká, vieš, nebola tak ovplyvnená niečím, čo prišlo v podstate aj zo západu. Hej, tedy to bolo také nie? Také, že... Neviem, ja vždycky som rozmýšľal, či aj ženy. Čo? Robil tvoj dedo.
Alebo ty strihaš vyhrať mužov? Moju mamu strihal, ale tej urobil akože dosť chlapčenské účesy. Ona je z toho dodnes ešte taká, že už teraz sa nad tým usmieva, ale vtedy z toho bola nešťastná, lebo ako dieťa mala nechala si naraz vlasy a dedo zobral a ostrel ju, vieš. Tak to hej. Dedo strihal, čo prišlo, vieš. Jasné. Dobre, ale primárny tréning si robil vlastne v kabíne hokejovej, on bol tréner a vlastne ešte stále je. Aha. Vtedy, keď mal chlapcov na starosti mladých, tak on ich proste vystrial v kabíne. Čiže tam sa natrénoval. Jak na vojne. Tam sa natrénoval na nich. No jasné, ty vole. Takže... A ja mám tiež veľmi, akože celkom pozitívne spomienky. Ja som to vtedy neriešil, keď som bol mladý. Proste mal som toho vlasy, sadol som do kúpeľne, dedo zobral mašinku, ostrihal. Čiže aj teba strihal dedo? Ja vnímal som to ako chlape, čiže ja som s tým prišiel do kontaktu s tým strihaním už vtedy. Okay. Takto, že povediť. Že čo ťa tak motivovalo, čo ťa inšpirovalo k tomu, akože sa vydať tou cestou, tým remeslom, takým ručným? Musíme sa vrátiť do roku 2013 a prelom 2014. Aha, to bol taký môj vlastne zlomový rok. Čiže to je 10 rokov už v podstate. Za chvíľku budem vlastne oslavovať 10 rokov, odkedy som začal strihať, teším sa na to, musím niečo vymyslieť. A koľko rokov si mal? Tematické. No, to by ma aj mňa zaujímalo. Keď si začal barberovať? V akom veku? 17-18. Ale nemáš strednú s tým nič spoločné? Nie, že nebol si. Mám umeleckú školu. Hej? Tak to je dobré. Máš umeleckú školu? Fotografický dizajn. OK. Takže máš tam tú kreativitu v sebe. Takže celkom aj toto mi pomohlo v tom takej tvorivej činnosti, čiže... Hej, berieš ten účes alebo ten strih ako tvorivú činnosť, že fakt sa snažíš na tom nejak akože prejaviť alebo nejako toto? Máš to tak? Väčšinu strihov som robil tak pocitovo tým, že ešte keď sa vrátime do toho roku 2014, dajme tomu, tak neboli žiadne nejaké tutoriály ani nič, ako teraz si môžu chlapci pozrieť presne ten postup. Vtedy si videl iba obrázok nejakého strihu a ty si vlastne nejak musel vymyslieť ten proces. Postup. Aha, takže tak som ja začínal, že som videl fotky účesov a snažil som sa ich kvázi napodobniť. Na čom si to skúšal? Teda na kom? Na kamarátoch. A potom na ich spolužiakov a tak sa mi to trošku rozrastalo. Vtedy bolo to už vtedy niečím iné, lebo začínalo sa strihať aj všetci barberi, ktorí začínali na Slovensku, tak začali strihať tie old school, traditional kvázi účesy. Áno. Čiže od toho sa odvíjalo slovenské barberstvo, že sa strihali old schoolové účesy. Aha. A takto som začínal aj tými old schoolovými. A vlastne to snažím, jasné, že teraz sa to spojí už s takými technickými nejakými postupmi, ale ja som vždycky strihal tak pocitovo, tak esteticky, že ak sa mne páčilo a nejak som sa vždycky k tomu dostal, už akým spôsobom, ale dostal som sa k tomu výsledku, ktorý sa mne páčil a potom to chlapci nosili a bolo to vlastne old school a odlišovalo sa to tak, že od ostatných, hej. Už aj v tom Poprade to začalo byť také iné. Takže potom to začali vyhľadávať jasné aj iní ľudia, kamarátov a takto sa mi zbierala klientela pomaličky. Okay. Takže ani kurz, ani nič? Všetko iba od ruky? No na začiatku áno. Ale potom takto som fungoval pár mesiacov, že som si strihal tie old schoolové účesy. Takže na Havla... Chlapci. Na Havla? Na húbku, na Havla, vieš. Na Havla sa strieľalo. Ale to sú asi nie ten old school, asi ten tradičný slovenský, to je nejaká... Čo to je Anglicko? To je Anglicko, to boli také holandské, anglické, aj americké, klasické. Aha, okay. A to už vlastne, nemôžeš kategorizovať krajinu, tam už je vlastne jeden štýl, ten old school traditional. Hej, jasné, už teraz áno. Tá vaša terminológia traditional, že old school, to je vlastne to isté. Aha. Boli to účesy... A teraz je neo-traditional? teraz už je new school. New school? Aha, OK. A old school je akože napríklad ktorý Old účes? school sú také ja čo som začínal robiť, tak to boli pompadour účesy. Pompadour? Cestička, pompadour, začesané dozadu, vyfúkané. Aha, OK. A nejaké fady tu, hej, po stranách, alebo čo? Či ani to sa nerobilo? To bolo na začiatku fejdiky... On dostratená išlo, nie na začiatku. Tak fady. To bol len taký pokus o fade. Hej, okay. Ale napríklad niektoré tie účesy nie sú, tie old school účesy nestávajú sa až tak na tom fade. Tam ten fade niekedy je len tak hodený. Aha. Že nič, ale... O tom vršku. Ale je to o tom vrchu. A ten, čo máš teraz, je čo? New school, old school? Toto je že taký môj tradičný účes, že boky máš vystriané a vrch iba začesaný dozadu. Je to taký undercut. Ale máš taký vysoký, ako keby ten prechod. Hej, že nemám prepojený bok s vrchom, čiže mám iba vrch dozadu. To je taký undercutový účes, to už je iná kategória zase tohto. OK, že máš aj nejaké pomenovania undercutové účesy. Ale bola to fajn doba, lebo teraz
dnešná doba skôr prešla do takých praktickejších účesov a vtedy bolo to nové, ľuďom sa chcelo sa o to starať, wow, všetci začali používať pomády, začali si to fúkať, pekne česať dozadu, čiže odlišovali sa vtedy tými streamy a v tej dobe 2014 presne si vedel, ktorý účes som strel ja. Aha. Že išiel účes a wow, že old school účes, proste trošku padnutý bok do toho cestička, vrch začesaný do boku, vieš. A keď si sa vybral to svojou cestou, od začiatku si mal jasný plán, alebo jasný koncept, ako to chceš viesť, alebo to prišlo časom, že akým smerom sa chceš vydať? Že teba baví v podstate tá móda, ten štýl? Ten old school old school bol pre mňa vlastne primárne ten old school pre mňa symbolizoval módu. Čiže ja som sa k tým účesom dostal až potom. Pre mňa to nebol old school kvôli účesom, ale ja som bol proste old schoolový typ, ktorý sa obliekal do tohto štýlu. Takže priorita akože prvotne bolo fashion, až potom prišiel street. Čiže ja som sa skrze módy dostal až k účesom. A už potom to ide s tebou prirodzene, že robíš to do tohoto štýlu, páči sa ti toto. Ja tým, že som aj cestoval dosť popri tom, ako som strihal, lebo ťahal ma to za tou barberskou kultúrou aj v iných krajinách. Aha, že bol si. Že myslím si, že to dosť človekov vplyvní ten chod barbershopov aj celý ten vibe okolo toho niekde v zahraničí, že vidno to presne na tých holistvách, ktoré sa otvoria len preto, že je to trend a nemá to žiadneho ducha. A ja som toho ducha, išiel som si za ním, ja som ho chcel nájsť. A chcel som ho preniesť potom. Čiže čo si vstal, zobral si sa, idem do Írska, zobral som sa, išiel som do Holandska, do Portugalska, išiel som do Ameriky, trošku nasať ten vibe iný. Ja myslím, že to ma dosť ma to ovplyvnilo aj posunulo ďalej. V Los Angeles, ale to bolo až potom neskôr. Super. Tam zraz sa chystám. Ale je fajn. Takže treba si... Ale už teraz je to iné, ale tá doba mala úplne iné čaro tá doba. Keď ja som začínal strieľať, ako keď teraz začínaš, lebo tam sa to bralo fakt, že bolo tam to srdce. Pár ľudí bolo. Tí, čo začali strieľať, tak fakt bolo preto, že ich to bavilo a naplňalo a oni tú kultúru išli hľadať. A našli ju. Tí, čo ju chceli, nás ju našli. A preto myslím si, že my máme k sebe veľmi blízko. Presne tá stará garda holická prvá, čo bola na Slovensku. Že žijete také komunite, že ste ako keby kamoši, proste poznáte sa. Že je to veľmi, veľmi podobná komunita barbery a tatery. Mne sa toto páči strašne na tom, že je to fakt, že ten lifestyle aj tá tvorivá činnosť, aj to, ako to vníma, že je to veľmi podobné. Preto si tí holiči a tatery rozumeli už od pradávna. To je pravda, no. Ešte keď sa tetovalo ilegálne, dá sa povedať, tak sa tetovalo u nich, u tých holičov. Strihalo ilegálne. Jak? Strihalo sa ilegálne. A ide to dole vodou? Tým pádom, to si chcel povedať? Mám pocit, že áno. Ide to... Tak je to do mainstreamu zase. Áno, už to stratilo to čaro. Také, už to začína byť. Hej, viacej, to isté vnímam aj v tetovaní, že v podstate už do toho sa ponárajú ľudia, a to, že sa neponárajú, oni tí ľudia len proste prídu a tak povrchne okolo toho poklžu, že niečo ako keby len idú tetovať. Proste, je tam najväčší rozdiel v tom je ten, že niekedy začali strieľať ľudia preto, lebo ich to bavilo, teraz to začínajú preto, že vidia v tom nejakú zárobkovú činnosť. Áno. Že už nie je to remeslo, to niečo navyše, tá hĺbka, ale čisto len kvôli tým peniažkom a kvôli tomu, že zarobíš. Alebo že ich to vypracuješ sa pomerne rýchlo. Môžeme odhaliť trošku tú realitu toho biznisu. Povedz, aby mali ľudia prehľad, že ako to funguje, lebo ty si dostaneš sa do bodu, kedy si schopný si zarobiť 200 eur denne. Napríklad. Áno. Len tým, že ostriaš ľudí, ale to ťa časom aj tak zožerie, pohltí čo to. Že budeš sa hnať za peniazmi a vieš, ty si povieš, chcel by som sa vypracovať, že zarobíš 20 eur za hodinu, vieš, to je v takej tej remeselnej činnosti celkom si myslím, že fajn. Je to fajn, určite. Zarobiť 20 eur za hodinu. Áno. Hodinu a vzda 20 Myslím si, že už je to ako keby tá spodnejšia hranica. Mám pocit, že sa to posúva aj na Slovensku, že už tí remeselníci, či sa týka aj nejakých stavebných vecí, stavebných prác, alebo proste tí, čo robia rukami, že už si vedia pýtať ešte dokonca viac. Áno, ale už zase sú tam iné faktory, robíš v čistejšom prostredí. Áno. A tak ďalej. Áno. Čo si mal skôr, tetovanie alebo barberstvo? Tetovanie.
Tetovanie si mal skôr ako... Vidíš, som upgradeoval tvoju otázku, vieš. Ja, že či mal tetovanie skôr ako sex? Hej, som upgradeoval. A mal si skôr sex alebo tetovanie? Sex. OK. To vychádza asi u každého, nie? Ale hej, asi. To je napríklad sranda v tom, že ako to teraz je v tejto dobe, že najprv tí ľudia začnú striať, až potom si dajú tetovania nejakého typu, že wow, už mám teraz trošku slobodnejšie podmienky na život, alebo na vizuál, na vizuál, a idem si dať tetovania, však čo budem? Jasné. Čo budem iný, vieš. A ty si začal skôr. Ale ja som začal fakt, že ja som tie tetovania vnímal strašne v mladom veku, lebo super bolo, že na Discovery chodilo to Miami Ink? Áno, Miami Ink, LA Ink. Áno. A tieto toto sú aj moje kontakty. Ja som utekal do školy pozerať, čo sa deje v Miami v tetovacom štúdiu, vieš. Potom hneď ako si mal 18, si sa išiel tetovať, alebo... Ja som sa tetoval ešte skôr, ako som mal 18, lebo na našom sídlisku začínala jedna baba tetovať doma. Tak pankáčina, vieš. Máš to ešte? Už to mám pretetované v podstate. Hej, vážne? Čo ako ostali pozostatky, ale... Ruka, noha, alebo čo? To som si dal nejakú taký kríž, kokos na predlakte, takú úplne basistickú keročku, hej, tu. Okay. Potom som si dal na nohu. Na nohu vlastne bola prvá kerka. Hej, to bola prvá. To som trošku preskočil, lebo vlastne to bol chalanisko. Taký skater, ktorý začal tetovať, tak on mi zrobil takého orla, ktorý držal longboard v ruke, lebo ja som v tej dobe jazdil na longboarde, strašne som sa presúval po celom meste, to bol môj taký život tedy. Nepotreboval som ani auto. Ja som si vodičak vlastne zrobil síce v 19, ale vlastne od 16 do 19 som jazdil na longboarde. OK, Poprad nemá kopce, hej? Poprad som rovina? celý. Čiže to bolo taká moja sloboda, ten longboard. A preto vlastne ten overall s tým longboardom. Aha, OK. Ale to tiež už nemáš. Mám to, len je to upgradeované. Už to pretetovávaš, hej? Ten overall ostal tá tematika, len je to vyplnené. Čiže to bolo 16-17? Tak 17 by som povedal, že som začal s tetovaním. A tetuje sa vlastne doteraz, hej? A tetuje sa akože stále v jednom kuse, alebo si mal nejaké prestávky, lebo neviem, nie všetci ťa poznajú a nie všetci asi si budú vedieť ťa hneď predstaviť, určite si ťa vygooglia, ale si potetovaný dosť intenzívne v podstate skoro všade, čo sme sa aj bavili, že už ti chýba len pár voľných miest. Myslím, že si spomínal zadok a vieš, pre niekoho to je možno si povie, že som to stihol celkom rýchlo, že čo budem robiť neskôr. Jasne, že čo budem robiť o pár rokov, ale ja som, čo sa týka tetovaní, tak som mal veľmi prirodzený taký interval v tom, že vždy, keď som chcel niečo, a hlavne pre mňa zlomový bod bol ten, že som našiel dobrého tatera, tým je vlastne Tomáš Mačo. Tomáš Mačo z Prešova, áno. Takže El Machino, to bol vlastne zlomový bod, kedy som zvestoval okoliu El Machina na sebe. Takže strašne veľa potom aj mojich kamarátov k nemu začalo chodiť a tetovanie, tak prišla taká nová vlna tetovania ku nám. Takže toto pre mňa bol veľmi podstatný moment. Čiže gro tetovania ti urobil Tomáš? Áno. Spolu sme začali potom rozvíjať úplne iné veci, projekty na tele, že už to bolo taký prirodzený. Určite si bude pamätať a vždycky spomínať na naše Tattoo Monday, že ja som mal pravidelný termín pondelok vždycky. Ale čo, každý pondelok? No. Hej, vážne? Dajme tomu, že 2 mesiace som mal každý pondelok. Robili sme rukav tento. Aha, OK. A tým, že, lebo toto by som vlastne chcel povedať, že ja už som napríklad v 17 rokoch vedel presne, že ako chcem, aby vyzerali moje ruky obidve. Že ja som si tie rukávy už vtedy navrhol a ja som vlastne úplne s tým stotožený doteraz, že ja presne takto som tie ruky chcel, ako mám teraz. Akože aj tie veci konkrétne, čo sú tam? Myslím ten štýl. Štýl, aha, OK. Že ako mali vyzerať. Preto tie Tattoo Mondays boli také, lebo ja mám na sebe tie také menšie old school traditional veci, čiže to zbieraš jednu po druhej, si nazbieraš na celú ruku a potom to prepojíš vlastne tými bodkami a hviezdičkami. Jasné. OK. A boli Tattoo Mondays a robili sa old schooly za radom na ruku, vieš. A už si prešiel v podstate aj cez hrudník, lebo viem, že Tomi aj hrudník ti robil? Hej. Myslím, že hrudník mi robila Bambi zase. Bambi? Aha, OK. Chrbát ti robil? Aj Bambi mi robila chrbát. Aha, hrudník máš hrudník. Áno. Bambi je z Popradu, taká tatérka. Takže mám takých svojich, by som povedal, že 4 tatérov. Tá fotka ma vždy bavila a skrze to vlastne aj, myslím si, že natrafili na mňa chalani vtedy z Hood Hero. Z Bratislavy, že bol som taký... To je značka. Presne ten typ, áno, to je separová značka.
A hodil som sa im vtedy do konceptu, že face tattoos taký trošku mexický štýl, taký uličník. Ale ja som pri tom bol stále ten elegant. Jasné. Ja skôr myslím, že elegant. Ja som prišiel na to fotenie, nahodili na mňa Air Force, sú pravú a necítil som sa v tom. Že nenosíš takéto veci? Nie. Vždycky len lipiťonky? Hej. Nebol som tak v takom komforte, ale aj napriek tomu proste tak nám to sadlo celý ten koncept Hood Hero. Aj mňa, že som sa dal vtedy do tej úlohy takého street človeka. A vlastne spolu sme robili pár rokov. Niekoľko kampaní. Niekoľko kolekcií sme dali spolu, čo bolo super. Takže som rád za to, že takto. Bolo to honorované? Bolo, ale to bolo tiež, že som išiel na to fotenie s tým, že ma baví tá fotka, baví ma ten výstup, baví ma celá tá scéna, že ten honorár to bolo už jasné, to bolo taký bonus. Také nič. A super ľudia. Aj so Separom si priamo bol kontakt? Stretli sme sa a mali sme dobrý pokec o tetovaniach vtedy. Hej. No vlastne on tiež má, akože celkom sa rozbehol to. No, som ho na tej tvári. Čiže sadli sme si celkom v tejto téme, tam pokecali. Čiže som rád, že môžem byť súčasťou tohto konceptu, ako je Hood Hero, že je to také... Vidíš, že tá značka sa posunula za tie roky? Určite. Idú bomby oni? Opäť raz, to prvýkrát počujem. Čo? Ja som nikdy nepočul tie značky až teraz, keď som... Nie, ja som to počul. Ja som, akože keď sleduješ trošku akože tú hudobnú scénu, alebo Separ, alebo ja neviem, tak na to natrafíš proste, nedá sa tomu nevšimnúť. A videl som bagety, či hot dogy a rum, ale Hood Hero som nevidel fakt. Hood Hero, on predtým mal niečo iné. Pirát Army mal. Tak mal také ako merch alebo značku, ale to Hood Hero je už skôr značka, že tam tie veci sú robené. To nie je už merch. Že nie je to na mykinutí, na tlači. Ale že myslím, že také svetriky tak tam... ľudia si môžu vybrať, že či chcú mať nejaký kúsok, ktorých je len pár kusov, že je to fakt iba kolekcia a už viac nebude. Aha, že takto to robia. Že to má úplne inú hodnotu. Ale majú aj fakt, že svetriky a niečo fakt, že robené ako... Také to vyzeralo, hej, svetrovina všetko. Ja som pozeral tie fotky. Posledné si mal také svetrové. Takú vestu nejakú pletenú. Oni, myslím si, že potom aj takým iným štýlom trošku sa začali uberať, že nielen trošku to oživili fakt, že tá značka je strašne... Taká široký pojem. Áno, širokú spektrálna. Hej. Videl som aj Jela Wolf sa fotil v tom. A Jela Wolf, to je vlastne... Hej, to bola nová v tej poslednej kampanii. Jela Wolf, to je celkom vtipná vec z toho hľadiska, že vlastne ani neviem ako... Nejakým zázrakom Jela Wolf natrafil na môj profil, ešte keď som ja vôbec nespolupracoval s Hood Hero. Ale kokot. Ale dobrý. Čo? Takže my sme si vtedy išli strašne tú hudbu v barbershope, Slamerican Jela Wolf, wow, dal som tam nejaký možno jeden hashtag, si pamätám vtedy pod jeden post, že Slamerican. A vtedy Jela Wolf natrafil na môj profil, úplne som bol z toho hotový, že čo? Hej. Že ti polajkoval? On proste odtedy ma sledoval vlastne na Instagrame. OK. Neviem akého roku ešte. 2000 možno 16, 19 až. 20. Aha, OK. 2020. Aha, nedávno v podstate. 21. Neviem fakt presne, kedy to bolo. Mám presne pred očami tú fotku, ako vyzerala. Mal som taký klobúk, také rifle roztrhané, také kozačky, hadie, boty, takú vestu, že bolo to fakt, že jeho štýl, že sa to strašne páčil vtedy. No vtedy ma sledoval a tým, ako sme chodili, jak som pridával tie fotky z Hood Hero, tak on to videl, že on si potom rozklikol tú značku a pozrel si ich koncept a sa mu to zapáčilo, lebo vlastne on má tiež svoju značku Slamerican. Aha. Čiže on vlastne v tom Hood Hero našiel takú slovenskú verziu toho jeho Slamerican. Okay. Čiže on to strašne supportoval, mu sa to páčilo a vlastne oni, že Jela Wolf našiel mňa a potom cez mňa to Hood Hero. A oni boli šikovní v tom, že hneď ho vlastne napísali mu, poslali mu veci a jemu to potom tiež sadlo tie vecičky úplne... Taká, akože veľmi príjemný konektik Slovenska s takýmto interpretom. Hej, určite. Akože ma to strašne prekvapilo. Teší ma to, že vlastne takto sa dostal, že mohol som ja vlastne pomôcť tým, že takto to vyšlo. Hej, aj si s ním niekedy písal? Prehodil si áno, jasné. A myslím si, že není nikde vylúčené to, že sa niekedy možno objavia na Slovensku. Aha, OK. Tak oni by to vedeli aj zaplatiť, nie? V podstate tí ľudia. Toto by som ja osobne veľmi privítal, že bol v Prahe, ja som na ňo bol v Prahe. Aha, bol si na ňo. To aj Mišo bol. Mišo bol tiež vtedy. OK, v Roxy, hej. Dole typek, čo tetujem. A Jela je podľa mňa taký pohodiačik, že on má rád ten taký kontakt aj s tými ľuďmi mimo toho.
Už je pozlátka. Ja dobre z toho hudobného. Čiže... Repo je dobrá. Ty si je Machine Gun Kellyho, tomu kvitujem. Takže... Hej. Stále je to bežný človek. Hej, že... Čo jazdí na Bentley. Jazdí na Bentley, ale ako stále je to chlapec. On je odkiaľ nejaké z takej tej koubojskej? Nashville, jasné. To preto tie klobúky a všetko. Jasné, Nashville. To je ono. A v tom našom československom ponímaní, kto ťa najviac akože tak, čo si ideš z toho hudobného spektra československom? No, toto je ďalšia takého? Varianta môjho výzoru, že strašne ma spájajú s Izomandiazom. Aha, okej. Až tak vlastne, tiež je potetovanie na tvári. A niekedy začalo mi to dosť vadiť. Ale čo ti povedia, že Izo? Času? Áno, jasne. Hej, okej. Milia si ma niekedy fakt, že ľudia... Až tak? Niekedy si ma fakt, že milili, že vystúpil som v Bystrici z auta a nabehli tam tínedžeri, hej? Sa začali tam teraz vedľa, že preboha, čo sa to deje. Poď sa fotiť. Zaklatý. To je také, no, že sere ťa to už. Ako... Už tým, že už som to uviedol na pravú mieru, a sme sa vlastne s Izom aj stretli aj tak, že už sa to dalo také, že už to je také úsmevné, že taký bratři, ale pravdou je, že vlastne ja som Iza objavil tak, že niekto mi povedal, že vyzeráš ako Logic, ešte vtedy sa volal Logic. Áno. A ja, že aký Logic? Hej. Že vôbec som ho nepoznal, že... Niekto si možno myslel, že som si dal tetovania, pretože som to videl na ňom. Ale nie, to podľa mňa nie. To bolo... Možno aj to, ale vlastne tá podobnosť tam je určitá. Tá skladba tých tetovaní na tvári, že je to taký podobný štýl. Ale... Ako niekto ťa môže, hej, to je pravda, že niekto si povie, že si bol inšpirovaný v ním, ale ja viem, že to bolo v podstate tak dávno, alebo že to bolo dávnejšie, alebo súčasne maximálne, že neverím, že on ťa ovplyvnil. Je tam podobná skladba tých tetovaní, že on má tiež tak... Estetické vnímanie. Odo mňa to vychádzalo už od tých rukávov, že som mal tie veci tak pohádzané na sebe. Áno. Akože jasné, že potom som sa započúval do tej hudby a páčili sa mi tie veci. Chápem. Že idem si ich celkom. A kde nachádzaš tu? Ale slovenská tvorba, teraz sme boli na koncerte Gladiatoru a to sú moji, akože jedna z najobľúbenejších. Slovenských akože že kapiel takých tých, lebo to mňa ako mamka naučila, že Gladiátor my sme to počúvali. A nosíš sošku aniela? Ja si dávaš do vaku? Nie, ale to sú také príjemné melódie, napríklad oni boli náš prvá slovenská kapela na MTV. Neviem, či nie je posledná, ale boli najprv robili štýl grunge. 1997 dali album a robili štýl Kurt Cobain, Nirvana. Počkaj, oni mali v angličtine album? Hej. A taký štýl, že Nirvana je grunge. A boli normálne v telke. A potom ale vlastne aj názov majú taký, že Gladiator. Hej, určite. American Gladiator. A čo si myslíš o tom, keď sú holičky ženy? Je to z tvojho povnímania v pohode? Alebo je to podľa teba, že nepatrí to do toho? Keď povieš, že nie, tak budeme mať problém, vieš. Prečo? Nemá ženu barberku? V tejto dobe môžeš povedať, že ženy nie je v pohode, že je barberka. Čo ja viem, však pozri sa, doba posunula sa určite, ale tak môžeš povedať, čo chceš. Už potom, jak ťa zlinčujú, je druhá vec. A jasné, že je určitá ideológia barberingu, že ženy tam vlastne do toho pánskeho lidstva keby nemohli vstupovať. To je jedna stránka. Taká jedna tradícia, stránka karty, dajme tomu, hej. Ale druhá stránka karty je tá, že v podstate, keď je to voľba jednotlivých barbershopov, tých tradičných, že či náhodou, keď majú miesto, zoberú tam babu a tá baba je kvalitná, tak... Prečo nie? Prečo nie, ale vieš, ja osobne si neviem predstaviť, že by v vašom kolektíve? bola žena, ale nemyslím to... Jasné, nejak akože... Hej. Nejak útočne, alebo niečo, len... To je proste len taká tvoja predstava o fungovaní tej pracovnej doby a tých všetkých chlapov, čo tam riešia za blbosti niekedy. Ale akože veľmi, že je to fajn, také rozptýlenie, niekde si viem predstaviť, že fakt, že tie baby fungujú, majú dobrý kolektív, videl som aj vyhovujú si a že si strihajú, sú šťastní.
cenotvorbu ako máte? Posúvate to, ja neviem, mení sa to ročne, alebo po nejakom čase, že vy cítite, alebo podľa konkurencie, že všetci nejak zdvíhajú, tak zdvihneme aj my, alebo idete nejakú... Hej, no. Vieš čo, ako mne by sa najviac páčilo osobne, keby všetci barberi v Poprade mali jednu cenu. Taký cech, vieš, ako niekedy fungovali cechy, že sa všetci dohodli, toto sa urobia, nikto nešpekuloval, že fakt sa potom si ľudia pôjdu len po tú kvalitu, už nebudú riešiť cenu. Zaujímavý koncept. My sme dali takú cenu, myslím si, že takú normálnu, adekvátnu. Pre niekoho môže byť. Teraz môže byť. Však je to vygoogliteľné, tak nemusíš. Vieš čo, u nás je maximálna cena 35. Maximálne aj s bradou? Hej, niekde možno, sú barbershopy, kde sa dostaneš len po 30, hej. Aha. Ale tak ja si myslím, že tá cena je priamo úmerná tej kvalite, tým skúsenostiam. Ale je to aj s bradou, proste úplne brady. A bez, keby iba vlasy? Tak máme, že 18 sú len boky. Boky vybrúsiš a 23 je kompletka s vrchom. Okay. A brada potom už je individuálne. Jasné. Tam máš, záleží podľa dĺžky brady, už si to potom skombinuješ ku strihu. A umývate vlasy? Keď je treba, tak hej. Ale klasickým spôsobom predklone? Nie, my máme... Nie, dozadu. Máte normálne také kadernícko? V predklone. Kadernícku, takú tú vec? Tak je to pohodlnejšie. Je to pohodlnejšie určite. Ale akože viem, že tradične, ako to vieme, jak som sa dopočul, že to normálne ako keby umývali v tom umývadle pred tebou, nie? A že ty si bol ako keby predklone, že si bol smerom tvárou do umývadla. Aj vážne. Nie? Takto to akože... A chrbát holíte? Nie, vážne, ti prisahám. Ja musím ti povedať, že bol známy môj a povedal mi, že idem na masáž, že ho holí chrbát. Ale koľko? Som mu holil. Áno, ja tu poznám chlapca, čo tiež sa chodí akože aj chrbát si holiť. Barberovi, preto sa pýtam. OK. A nejaké ďalšie doplnkové služby, ak teraz sú v mode, tým je ten čierny vosk a takéto pety. Nie? To nie? Akože z nosa vieme. Hej, ale robíte to? Ako ja veľmi nie, ale máte to robí sa to. Máme to, hej, že keď niekto... Akože, ja si myslím, že dosť ako rozvinuté barberstvo, alebo to holictvo je z Turecku. Alebo v tých takých Blízky východ. Že tam to majú dosť na vysokej úrovni. Turci majú, oni vedia ten strih zaobaliť do brutálnej služby, že keby som vyseparoval jednotlivé aspekty, vybral by som strih, pozrel by som sa na strih, ako je kvalitný, vieš, ale ako celok ti to príde si očarený, ale nevždy to má jasné, tú kvalitu toho strihu. Tú kvalitu strihu, že vymastený si, vytrhané všetko máš, ale keď aj tvár, kozmetiku. Ja som, že v Miláne na strih, tak nie je dobrý. Dokument, že v Miláne sú dobrí. Barberi, že tam také špeciálne, ešte kevky, kokoci nie sú také, že umelé hmoty, ale že prasacia nejaká srdc chvosta, alebo z nejakej jazveca. Alebo z nejakej z toho zvieraťa, čo žije. Divoký. Štetinky, hej, presne. Že to máš kombináciu syntetiky a nejaké organické. A sem tam môže tam byť ten vlas. To, že jaká z jazveca. Povedia, že z jazveca, ale tých 4 chlopy z jazveca a zbytok. Ale je tam syntetika, to je jasné. A opaľovanie? To je turecké, nie? To je tiež turecké, jasné. Lebo toto je také, no. Ale to teraz som videl Lucky Royale. Vieš, on Lucky Royale, čo si myslíš? Pohode, kamoš? Či on to už dal do takého gíču? Alebo... Vieš čo, s Luckym sme sa nestretli. Nikdy. A ten štýl jeho už není taký už trošku taký ako moc komerčný, alebo nejaký taký? Lebo teraz, keď si pozrieš jeho, jak tam ako keby okolo toho krúži, vieš, má také performance. Je to, vieš, je to veľmi svojský typ určite. Hej, to ten, čo sa bil s Molochom, hej. Čo sa bil s Molochom? To ja len tak poznám. Aha, boxoval, hej. To je úplne iná kultúra, oni tým, že je Róm, tak to on má zase úplne iné vnímanie celého toho, že on sa fakt vypracoval, on si to užíva. Hej. Ale akože niekedy to je že je také zaujímavé, vieš, že to je to takéto navyše, také niečo to. Hej. Ale viem, že tam prinášal presne aj to... Tiež si riadne keročky dal na tvrdte. Hej, no. Hej, som bol prekvapený. Dlhšie som ho nevidel a teraz niekde sa objavil alebo niečo a oveľa viac výrazne potetovaný na tvári. On si dal aj vlastne takto cez noc. Áno, nejaké boku. Hej, niečo tam. Že placemanship, Hej, no. To je pravda. Ale to už je zase o tom, že fantázie sa medzi nekladú, tak sa vraví. Hej. Prečo by to mal niekto kritizovať zase svojím spôsobom? Určite. Súhlasím. Akože ja som otvorený, akože ja snažím sa pochopiť toho človeka. Niekedy sa proste, keď je situácia, tak sa zasmeješ na niečom alebo niekom. Ale viem sa zasmiať sám na sebe, aj na svojej kokotine alebo na niečom, hej. Ale nie, že by som to urážal alebo niečo, práve že sa snažím byť akože rešpektovať každého názor alebo aj tú jeho voľbu alebo niečo, no. Škoda, že to tu tak viacej sa nerozsieva na tom Slovensku, taká tá tolerancia, lebo to tu podľa mňa akože
by mohlo byť trošku viac rozvinuté. Musíš počkať. Povedz ty si fakt, že dosť dokerovaný, ktoré miesta sú fakt, že stropy. Že čo bolo pre teba... Ako bolesť? No, ako bolesťou. Že ten strop, že kde si povedal, že toto už je fakt akože moc. Že už to možno aj nedám, alebo niečo také fakt, že nejaké také situácie. Ja som si napríklad všimol na sebe, že záleží strašne aj v akom rozpoložení, v akom stave, v akom múde ideš na to tetovanie. Áno. Čiže boli tetovania miesta extrémne, ktoré som fakt, že zvládol dobre, lebo som bol taký, že... V dobrom rozpoložení, vyspatý. Na to ready, áno. Áno. A potom boli miesta, kedy napríklad mal som štiknutý nerv v chrbte a bol som si tetovať nohu a celkovo ma to strašne vytáčalo celé. Aha. Nebol som vôbec komfortne v komfortnej zóne tým, že ma to bolelo aj nerv, aj noha a celkovo bolo mi to nepríjemné celé. Ale viem, že ja som napríklad taký, že keď niečo chcem si dať vytetovať, aj keby neviem, jak to bolelo, proste si to dám. Poznám. Hej. Môže byť ale zle. keď mám povedať jedno miesto, tak ako tých miest bol strašne. Ano. Máš celé telo také zakutia, že ani človek by si nedal predstaviť, že sa tam dá dať tetovanie. Áno. Ale no povedz jedno to miesto. Žaluď? Žaluď asi nemá. To tenká koža. Pod pazuchou máš? Pazucha. Pod pazuchou nemám ešte. Ale myslím tak... Ja čo viem, čo mne vraveli, že na hlave tie boky, akože toto hlava. Vieš ako temeno. Ja by som povedal, že ten lebka sa ti spája v určitom bode. Áno. A tam je tam taký zvar. Áno. A to kde? Jak máš kút vlasov, tak ono potom o bode ide taký zvarik. Aby som povedal, že na tom zvare, lebečnom, hornom, že tam som to už cítil tak, že... Tam ti to celá hlava vybruje, nie? Keď ti hlavu tetuje vlastne, tú lebku. Už to bolo zúfalstvo. Že tak som chcel to tetovanie, chcel som to vydržať a už som bol z toho zúfalý, že musím to vydržať, bolí ma to. Áno. Aj som, neviem, či som iba tak nevyronil takú slzu. Asi už tak z takého zúfalstva. Že nekončí to, ale... Vieš, keď si malé dieťa a sa rozpláčeš úplne tak na silu. Že už... Tak ja už som bol proste fakt, že... Jasné. Že v koncu. Ale vieš, sme tu. Čo boli, to prebolí. Je to ohraničená bolesť. Áno. Jak jedna kvóta bola na stene, že v gyme, že aj najdlhšia hodina trvá len 60 minút. Najhoršia, dajme to. To je krásny odkaz na záver. Na záver, presne. Najhoršia hodina len 60 minút, čiže... Krásne. Vydržíš to a máš to.